Dobrý deň, volám sa Jana Kimpanová a dnes sa nachádzame v obci Teriakovce. Chcela by som vám predstaviť a ukázať zabývanú novostavbu štvorizbového rodinného domu na predaj, ktorý je k dispozícii so všetkým zariadením a vybavením nachádzajúcim sa v dome. Vitajte, poďte sa spolu so mnou pozrieť. A tu na vás čaká prekvapenie vo forme kúpeľne skrytej za prechodom do vstavanej skrine. Po oboch stranách je samozrejme vložný priestor a teraz sa pozrite, čo je tu ďalej. Nachádzame sa v priestrannej obývačke, ktorá tvorí centrum obytného priestoru rodiny. Má výstup na terasu a je prepojená s kuchyňou. V tejto nadčasovej elegantnej kuchyni nájdete dostatok úložného priestoru a všetky vstavané spotrebiče. Terasu si zamilujete, pretože výhľad z nej je na nezaplatenie. Má viac ako 25 m2 a poskytne vám priestor na vonkajšie sedenie. Lepšie je raz vidieť, ako 100-krát počuť, preto ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si obhliadku tohto prekrásneho domčeka čím skôr.